Čo? Naklopni motorku a prejdi na túto stranu, lebo tu je blato. Však ja si ho viem tu nadať na toto. Jak chceš. Ale no tak. Ale nie, stoj. Zvládaš, či ti mám pomôcť? Zvládam. To, stále. Ale no. Nie, tieč. Dobre. Aha, super psi. Taso. Trošku ma pošmykalo. Čo? Za to som ti ukazoval potom stranu. Ja som si ťa ani nevšimla. No dobre. Tečem zatiaľ. No nevadí, počkaj. Aha, tá blbý je to tomu záber. No dobre. Vidíme a tak to zriešime. No fuj. Dobre. Tak. Máš tam neutrál či nie ešte? Nie. Tam sa len vykotila. Boha. Iba jednotka tam bola, hej. Nie. Dobre. Toto nemá šancu prejsť. Takže asi tam až pôjdem hore rovno. Pôjdeš rovno takto tu pod strom? No tam sa vydrbem zás. Takže asi sa otočím a tak pôjdem. Jak? Tak hore. No ale že kde sa otočíš? Že teraz to otočím a nakopím. Dobre, dobre. Fuj. Počkaj, máš tam neutrál, hej? Vieš, čo som ale myslela? Že ja si ho otočím tým smerom a tak pôjdem. Jak? Lebo tam sa vytrepem. Kde? Tam. Toč. Ja sa ti uhnem. Počkaj. Ja nevidím. Čo on robí? Všade ma šmýka jak on. Hej, ale ma šmýkol zas. Ako toto je šialené vláto, ty choď vždy po tej tráve radšej. Hej, len tu som nemala jak vyjsť na trávu, no. Čo? Že tu som barz nemala jak vyjsť na trávu. Ako dobre, pekne si tu vyšla, to bolo ťažké. V pohode.
Co už som sa videla 8-krát na zemi tu. Nebol chlapík alebo dáčo? Nie. Počkaj. No dobre, poď tu na právu. Tu sa rozťahne. Rada by som. Tu vedľa, keby tu chcela. Asi potrebujem pomoc malú. Mám ti pomôcť? Aha. Hej? Hej, bo ma šmíka. Dobre. Nepadaj na mňa. Jo, toto na také bláto, to je štvorkolka, jak stvorená. Dobre, pusti? Dobre. Nech tam máš boj, ale ja som ti to hovoril. Bože. Au. Som ti to žíkal. Chce sa vymeniť? Ja ti kľudne dám. Ako ja sa ti dám kľudne položiť. Nie, nech sa. Nie, tichý. Oh, Bože. Startni a stáde pôjdeme, ja pôjdem prvý. Kde? Ja ti ukážem kade. Asi si ju budem musieť aj tak otočiť. Čo sa budeš? Musím si ju otočiť, lebo tu nedotiahnem potom na nohu. A to tú nohu potrebuješ? To však, kým toto štartnem. Ja mám furt dole túto nohu. A ty pôjdeš. Sa postav na túto stranu. Kopni si ju. Počkaj, pusť. Tára, boha. Ja tomu sa aj tak nedôverujem. Štivo, však ja to ani nevidím. Pozri, pusti si ju dole. Takto. Teraz naskoč. Hej, a ty sa ma chceš vidieť na zemi? Počkaj. Si hore? Aha. Tak teraz si ju kopni. No a teraz si ju mám jak Na kopnúť. také nohe si ju buď. Ja ti držím, kopni. Počkaj. Dobre. Ale no. A ešte jedno. Dobre. Poď tu. A to už jak dám. Si na dobrej nohe. Hej, dobre. Hej, bo ja neviem, kadeľ chceš ísť. Počkaj, že či mám jednotku, či neutral. Pustíme. Teraz. Nie? A čo som prekopla na trojku až? No, to možno preto tu dopu. Už som dal. A to tak viem jedným kopnutím až na trojku prekopnúť? Hej. Ach ježiš. A vypni sa, oddychni sa. To urobil. Fuj. Nie! Tamný. Áno. Jej. To dobrá vidíš, no? Vieš to trafiť? Ha? Nie, ja sa otočím tu. Dobre, jak chceš. A idem sa budem pozrieť. Alebo tak, ale to treba rieť. Do zeme. Myslíš, že spadne? Nie, spadnú nespadnú. Bereme jednu domov? Jasné. Ktorá ti vojde? Už je malé. Auď. Nevyplažiť. Auď. Ahoj. Pes. Joj, ahoj, Havko. Počkaj, opatrne, že by sa nebodla. Nechaj ma.
To je v pohode, Vieš. on môže, vieš, on ich chráni. Papa pes. Plašíme kravičky. Skorej psa. Aha, tam je Ujo. Chráni kravičky, ale Ujo kravičky dole. že by sa nezľakli. Myslíš, že ma počul? Že zoberieme jednu, za to poslal psa? Teraz čo? Kačíku by som mohol položiť. Jasné, však čo? Pomaly som mu išla. No, vidíme sa tak, kde Margetanu. A na čo mám ja zadnú brzdu, keď ju nebrzdím s ňou? Poď teraz prvá radšej ty. Daj si tam motor. Čo? Daj si tam motor, chvál. A vyšší stupeň. Takže akože vyšiel tak. Daj ako jednotnú dvojku. Nechaj, nech sa motor brzdí. A opatrne vyšla brzda. A ty ťa štíkalo pustí. Ja ťa nepočujem. Necháš si tam nejakú jednotku alebo dvojku a pôjdeš na motore s pustenou spojkou. Pomaličky jedna druhá brzda, jemnúčko. Na motore s pustenou spojkou? Hej. Že budem aby ten držať spojku? Hej, ten motor ti bude robiť to, aby si sa nešmykla. Hej? Ak by si chytala šmyk na jednom alebo na druhom, povoľ brzdy. Hej? Ak by si sa príliš rozbiehala, stlač spojku. Hej, takže nechaj tú motorku, že by ťa viedla. Ona aj keď pôjdeš na neutráli, aj na neutráli môžeš ísť. To ja potom Ale nevyjdem nechajú- kopec. No tak potom si tam kvaltneš dvojku. Nekvaltneš, iď radšej tak. Hej? Ale vždy nechaj obidve kolesa v zabere. Jak sa ti koleso zastaví, všetko pustí. Hej, jednu druhú brzdu, aby sa ti to roztočili. Lebo keď budú stať, tak oni ťa šmykne do strany. Dobre, poď pomaličky a poď do teba. Au. Bože. Brieň. Dobrý deň.